Stále sledujete noviny o 12:00. Ešte raz dobrý deň. Osamelí dôchodcovia sú často príliš hrdí na to, aby niekoho požiadali o pomoc. Vývojári preto neustále pracujú na veciach, ktoré by im uľahčili život, ale nenápadne a potichu, ako by tam ani neboli. Podarilo sa im zostrojiť inteligentný prístroj, ktorý v prípade núdze sám privolá pomoc. Pán Stano je na dôchodku, už dvakrát však odpadol. Raz doma a raz na ulici. V oboch prípadoch jeho psíky privolali pomoc. Mám vysoký tlak, obchávanie ciev. Už mesiac tak testuje prístroj, s ktorým si môže privolať pomoc. 24-hodinová služba zalarmuje buď príbuzných alebo záchranárov. Asistenčná služba sa ozve aj v tom prípade, ak si nositeľ prístroja nevie sám zavolať pomoc alebo stlačiť gombík. Po dohodnutej dobe nečinnosti dôchodcu sa mu služba ozve sama, či je všetko v poriadku. Vyhodnocujeme denní režim toho člověka, porovnáváme ho a vlastně v okamžiku, kdy něco nesedí, když se ten systém vyhodnotí, že dochází k nějaké jakoby disproporci v tom běžném režimu, tak v tom okamžiku automaticky upozorní. Táto novinka má v sebe zabudovaný aj navigačný systém. Dôchodcu je tak možné nájsť kdekoľvek. Prístroj si však nebude môcť dovoliť každý dôchodca. Stojí 249 € a navyše mesačný poplatok za asistenčnú službu je 25 €. Nemám za čo. Podobný prístroj ponúka aj Asociácia Samaritánov. Dôchodca si však pomoc musí zavolať sám s tlačením gombíka. Mesačné náklady sú 15 €. Iné asistenčné služby, ktoré vykonávajú ľudia, si za hodinovú pomoc pýtajú okolo 6 €. Osamelosť dôchodcu tak môže vyriešiť aj domov dôchodcov. Je činný, je aktívny a je medzi svojimi rovesníkmi, čiže v mnohých prípadoch aj zabúda na svoje ochorenia a na svoje negatívne pocity. V priemere 600 € mesačne si však nemôže dovoliť každý, jedine s pomocou detí alebo príbuzných. Trápime sa, ale ide to. Mohlo to byť lepšie, ale tak čo môžeme čakať v dneskejšej dobe? Martina Karasová, televízia Joj. V útulku v americkom Phoenixe majú veľký